Na Domaši? Áno. Na Domaši, a kde? U Rumpľa? No. Keď sa podarí, tá sa zastavím. Len teraz musím riešiť najprv Kokošovce. Ja aj to... Tóňa musím najprv poriešiť a potom... Haló? Haló? Áno, počujem vás. Len stište televízor, prosím. Nemáš kontakty na Prednej hore? Mám, výborné. Hej. Hej. Aha, dobre. Treba sa ti dostať? Hej. No tak treba jednoducho ísť cez svojho obvodného lekára a... Takto sú väčšinou takí športovci, ako zanetení fanúšikovia. Nech sa páči. Braňo? Serus? Haló? Serus? Toňo? Serus, Toňku. Čuješ? Žijem. Pripijem sebe vodu z tebu. Môžem vodu? Serus, čuješ, bo každý sa domýšľa, že ja chcem peniazy od tebe, znaš, jak som si volal. Kto o sebe to myšli? Tak číske. Ale dze penieži. To ja skazi penieži by som si donesol. No. Sebe tak myšľa, znaš? Nie, to je somarina. Ja nechcem peniazy, len sa chcem podohovárať v tebu a... Ja cítim, že máš srdce, rozumieš, a že jednoducho chceš sa porozprávať s človekom jak ja a hotovo, to je celé. Ja necítim nič iné z teba. Že by dačo dejako... Raňku! No? A si dopis mi poslal, hej? Poslal som ti dopis cez týždeň, lebo chcem za tebou prísť, len potrebujem dostať naspäť, že kedy môžem prísť, hej, lebo potrebujem prísť tak, že by sme sa dohodli dajak, bo neviem, že či robíš cez týždeň, alebo kedy si doma, alebo jak to je. Ja len v stredu i piatok robím na úrade. Na úrade robíš, hej? Hej. No tak potom tebe sveta žiť na úrade robiť. No. To čo, tak ne od roboty, znáš tá, aktivačné práce a také toto. Ja som myslel, že si úradník. Aha. Tak lepší. To by bolo fajn, keby si bol úradník, nie? A to sa dá, to ja doma tak, no. Doma tak si kolo domu robíš. Hej, to treba, fúta. To treba, jasne, že treba, no. Ale poviem ti, kvalitne si tá teba nepochválil starosta? No. To jasne, však treba robiť, bo to bez... No. Dobre, Toňku. Braňko, serus. Serus, Trimše, no. Ja kúkam, mám te rád, bo dobre utoriš. No, čau. Som rád, že kúkaš a že... No, tá vytrimáš do konca kúkať, lebo... Jak furt, však ty sa ozvieš. Raz, dva, raz, tri, raz stále sa ozveš, takže... No, to však jasne, no. V poriadku, no. Takže... Ďakujem ti, že si mi poslal dopis. Teraz... Buď neviem, tak keď som posielal kedy, v stredu alebo v útorok. Hej, no tam môžem prísť teraz. Teraz by mal prísť. No, lebo neviem, či máš internet doma. Nemám. No, tak nič, za to som posielal dopis, no. Však keď nie, tak ti odovzdajú na to miestne starosta, alebo kto. Hej? Dobre, drž sa. Ahoj, čau. Takže, Toňo, v polke našej relácie, čiže dodržiava svoje tempo telefonátov, som veľmi rád, že zavolal, ale akože to, že by požadovalo nejaké peniaze, vidíte, to sú tie také blbé témy, reči a také ľudia hľadajú za tým, že čo je za tým, že on toľko, alebo prečo volá a tak ďalej. To ako, neviem prečo sú Slováci niektorí takýmto spôsobom rozmýšľajú. Prečo by sa dvaja ľudia, Toňo z Kokošovec a Braňo Mojsej, nemohli stretnúť. Takže to bol... Relácia sa blíži ku koncu, takže čakáme jeden z posledných telefonátov, ktorý by mal doraziť. Porozprávali sme dneska s Toňom z Kokošoviec, porozprávali sme s rôznymi ľuďmi. Takže nech sa páči, telefónna linka je voľná, dovolá sa k nám posledný divák. Takže dúfajme, že bude mať zaujímavú otázku. Nech sa páči, dobrý večer. Toňo si volá. Toňo? No ne? Tam mne už tu je tak horúco, že už neviem, či skorej neukončím reláciu. No co, Toňku?
stane? No? Braňku, No? ty už idem ja pomaly spať. A Dobre, dobrú noc ti prajem. Čuješ? No? Všetko najlepšie, dobrú nocku prajem ti. Aj tebe dobrú noc. Kokošovec. Ja viem, ktorý. No. Hej. Čuješ? No. Braňu. No? A môžeš ty tak, no, v sobotu, alebo i cez víkend, tak pôjdeme na kavičku. A ty bývaš kde? V rodinnom dome? Hej. V rodinnom dome. No tak potom není problém, ne? No. Kavičku aj Ale doma. čuješ, mi daj znať, že kedy. Ja som ti poslal dopis. Hej, ja však si mi útoru. Čuješ, a môžem ti dať moje číslo? Nedávaj mi teraz do dopisu, mi napíš, odpíš mi a ja dostanem tvoj dopis a jednoducho proste sa nejak spojíme telefonicky tak, aby sme nemuseli to riešiť cez Ether. No, že by neznal nikto. Nemusí každý vedieť tvoje číslo, aké máš telefónu. Hej, čiže taká je situácia. Pozdrav ženu. Pozdravím všetko, hej. No, ja zdravím Kokošovce. Dobre, Braňku. Dobre, tak sa drž, čau. Ďakujem ti. Dobre. Dobrý chlopči, ja všetko dohoráme, no. Ja prídeš, keď, no. Ja to odpíšem, jak... Dobre, dopis som poslal, čiže len treba ho prevziať, treba ho napísať a napíšeš mi tvoje telefónne číslo, ja ti zavolám, spojíme sa a ja dojdem. Dobre, Braňu. Hej, platí? Dobre. No. Tak sa maj pekne, dobrú noc. No, a čuješ, ďakujem ti, že spomínaš mne i Kokošovce, bo aj pán starosta povedal, že som trošku zviditeľnil Sigurd aj Kokošovce, znáš. No však. Uvidíš, to je ráda napuštená voda, je toto. Hej. Všetko v poriadku, jak má byť. Dobre, Braňu. Dobre. Maj sa pekne. Čau. No, takže to bol záverečný telefonát od Tóňa. Dneska sa nám dovolal tretíkrát, takže ďakujeme mu za to, že nám každú reláciu je verný, telefonuje, prispieva do našej relácie. Ja si myslím, že robí veľmi dobrú reklamu v svojej obci a ja sa veľmi teším na stretnutie s týmto človekom, pretože budeme určite mať o čom si porozprávať. No, takže